Väčšina z nás má v hlave zakódovaný obraz 15. apríla 1912, čas 2 hodiny 20 minút ráno. Moment, kedy sa nad Severným Atlantikom zavrela hladina nad Titanikom. Ale tento príbeh je len špičkou ľadovca. Skutočné tragédie oceánov sa často odohrávali v úplnej tme, bez prítomnosti novinárov a v časoch, kedy ľudský život nemal takmer žiadnu cenu. Dnes vás vezmem na cestu po časovej osi a svetových súradniciach. Pôjdeme od tragédií, ktoré otriasli moderným svetom, až po tie, ktoré boli desiatky rokov utajované. Budeme analyzovať nielen kde a kedy, ale hlavne prečo sa tieto lode potopili tak závratnou rýchlosťou. Pripravte sa, toto je 10 najväčších námorných katastrof dejín, zoradených podľa počtu obetí. 10. miesto. Vládny trajekt Legiula. Dátum 26. september 2002. Čas 22 hodín 55 minút miestneho času. Miesto pobrežie Gambie, Atlantický oceán. Našu desiatku otvára katastrofa z relatívne nedávnej minulosti. Legiula bol senegalský vládny trajekt, ktorý spájal mestá Ziguinchor a Dakar. V osudnú noc 26. septembra 2002 o 22 hodín 55 minút sa loď nachádzala približne 40 kilometrov od pobrežia Gambie. Hoci zúrila búrka, hlavným vrahom bolo preťaženie. Loď s kapacitou 588 osôb niesla podľa odhadov 1863 ľudí. Silný poryv vetra a vlna spôsobili, že loď sa v priebehu 5 minút prevrátila hore dnom. Mnohí prežili v trúpe vďaka vzduchovým bublinám, ale kvôli absencii záchrannej operácie sa do rána utopili. Prežilo len 64 ľudí. 9. miesto. Kiangia. Dátum 4. december 1948. Čas 18 hodín 30 minút. Miesto ústie rieky Huangpu, 80 km južne od Šanghaja, východočínske more. Čína, december 1948. Občianska vojna vrhá krajinu do chaosu. Parník Kiangia, plný utečencov zo Šanghaja, plával na juh. Okolo 6:30 večer otriasol zadnou časťou lode masívny výbuch. Pravdepodobne išlo o zabudnutú námornú mínu z druhej svetovej vojny. Výbuch okamžite vyradil rádiové spojenie. Loď sa rozlomila a jej zadná časť zmizla v plytkých vodách delty. Hoci presný počet obetí nebude nikdy známy kvôli tisíckám siernych pasažierov, odhaduje sa, že v mrazivej vode zahynulo 2750 až 4000 ľudí. 8. miesto. Ryusei Maru. Dátum 25. február 1944. Čas 20 hodín až 22 hodín. Miesto Balíské more. Presúvame sa do krutých bojov v Tichomorí. Japonská transportná loď Ryusei Maru sa 25. februára 1944 stala terčom americkej ponorky USS Rasher. O 20 hodín 55 minút ponorka odpálila 4 torpéda, z ktorých 3 zasiahli cieľ. Loď niesla 6600 osôb vrátane japonských vojakov a zotročených robotníkov Romuša. V aktívnej vojnovej zóne a bez záchranných prostriedkov sa Balíské more zmenilo na masový hrob pre 4998 mužov. 7. miesto. Lancastria. Dátum 17. júň 1940. Čas 15 hodín 48 minút. Miesto ústie rieky Loire pri prístave Saint-Nazaire, Francúzsko. Je 17. júň 1940. Krátko po evakuácii Dunkerque. RMS Lancastria stojí na kotve a preberá tisíce britských vojakov a civilistov utekajúcich pred postupujúcim Wehrmachtom. O 15 hodín 48 minút na loď zaútočili bombardéry Junkers Ju-88. 3 priame zásahy roztrhli trup a loď sa za 20 minút prevrátila. Skutočné peklo však nastalo, keď sa olej z poškodených nádrží na hladine vznietil. Vojaci vo vode neboli len topiacimi sa, boli to živé pochodne. Winston Churchill uvalil na túto udalosť informačné embargo, ktoré trvalo týždne. Zahynulo medzi 4000 až 7000 ľuďmi. 6. miesto. Toyama Maru. Dátum 29. júň 1944. Čas 7 hodín 30 minút. Miesto pobrežie ostrova Tokunoshima. Leto 1944. Tichý oceán. Toyama Maru bola gigantická nákladná loď premenená na vojenský transport. 29. júna ráno ju lokalizovala americká ponorka USS Sturgeon. Odpálila torpéda, ktoré zasiahli loď naladenú benzínom v sudoch. O 7 hodín 30 minút ráno sa oceán zmenil na ohnivú gúľu. Benzín horel priamo na vode, čo znemožnilo akýkoľvek únik. Zo 6000 mužov na palube zahynulo 5400. 5. miesto. Junyo Maru. Dátum 18. september 1944. Čas 16 hodín 30 minút. Miesto Indický oceán, pobrežie Sumatry. Táto katastrofa je tragickým príkladom priateľskej paľby. Junyo Maru bola japonská loď prevádzajúca spojenických zajacov a javských robotníkov. O 4:30 popoludí ju torpédovala britská ponorka HMS Threadwind. Briti netušili, že v nákladnom priestore v bambusových klietkach zomierajú ich vlastní bratia v zbrani. Zahynulo 5620 ľudí v jednej z najstrašnejších scén druhej svetovej vojny v Ázii. 4. miesto. Arménia.
Dátum 7. november 1941. Čas 11 hodín 30 minút. Miesto Čierne more, 40 km od mesta Jalta, Krym. Sovietská loď Arménia, označená symbolmi Červeného kríža, evakuuje tisíce ranených z Krymu. O 11 hodín 25 minút ráno ju zachytil nemecký torpédový bombardér Heinkel He-111. Jediné torpédo zasiahlo provu a loď sa potopila za neuveriteľné 4 minúty. Nestihli spustiť ani jeden čln. Z odhadovaných 7 000 ľudí na palube prežilo len 8 osôb. Tretie miesto. Goja. Dátum 16. apríl 1945. Čas 23 hodín 52 minút. Miesto Baltické more pri polostrove Hel. Nemecká loď Goja preberá utečencov v rámci operácie Hannibal. O 23 hodín 52 minút ju zasiahli dve torpieda zo sovietskej ponorky L3. Goja, ako nákladná loď bez vodotesných priečok, nemala šancu. Rozlomila sa na dve časti a zmizla pod hladinou za menej ako 4 minúty. Väčšina zo 7 000 ľudí spala v nákladnom priestore. Prežilo len 182 ľudí. Druhé miesto. Doňa Pás. Dátum 20. december 1987. Čas 22 hodín 30 minút. Miesto Priekal Tablas, Filipíny. Najväčšia mierová tragédia sa stala tesne pred Vianocami roku 1987. Filipínsky trajekt Doňa Pás sa o 10:30 večer zrazil s tankerom Vektor, ktorý niesol 8800 barelov ropných produktov. Náraz vyvolal okamžitú explóziu. More horelo v okruhu niekoľkých kilometrov. Na trajekte s oficiálnou kapacitou 1500 ľudí sa tlačilo 4412 osôb. Väčšina uhorela zaživa. Prežilo len 26 ľudí. Vyšetrovanie ukázalo, že kapitán tankera nemal licenciu a posádka trajektu pila v čase nárazu pivo. Prvé miesto. Wilhelm Gustloff. Dátum 30. január 1945. Čas 21 hodín 8 minút až 22 hodín 10 minút. Miesto Baltické more pri pobreží Pomoranska. Sme na vrchole. 30. január 1945. Mrazivá noc na Balte. Wilhelm Gustloff, kedysi pýcha nacistickej flotily, vezil 10 582 ľudí, z toho 5 000 detí. O 21 hodín 8 minút odpálila sovietská ponorka S-13 3 torpéda. O 22 hodín 10 minút sa loď definitívne potopila. V mraze minus 18 stupňov Celzia a v zamrznutom mori nikto nemal šancu. Zahynulo približne 9400 ľudí. Je to najväčšia strata na jednej lodi v dejinách ľudstva. 10 lodí. 10 tragédií. 10 mementov, ktoré nám pripomínajú, že oceán nie je len cestou pre obchod a dobrodružstvo, ale aj neúprosným živlom, ktorý neodpúšťa. Keď sa pozrieme na rebríček, ktorý sme dnes prešli, vidíme mrazivý vzorec. Najväčšie straty na životoch nespôsobili len vlny či ľadovce. Spôsobila ich ľudská pýcha, politický fanatizmus, vojnové šialenstvo a v mierových časoch až kriminálna nedbanlivosť. Je paradoxom dejín, že meno Titanic pozná každé dieťa, zatiaľ čo o osudoch pasažierov na lodiach Wilhelm Gustloff, Goja či Doňa Pás sa v učebniciach dočítate len zriedka. Možno je to preto, že ich príbehy sú až príliš bolestivé, príliš chaotické a neponúkajú ten hollywoodský pátos, na ktorý sme si zvykli. Sú to však príbehy tisícov matiek, detí a vojakov, ktorých posledné výkriky zanikli v mrazivých vodách Baltu alebo v plemeniach horiaceho benzína na Filipínach. Každá jedna z týchto obetí však zanechala v dejinách svoju stopu. Námorná bezpečnosť nie je statický odbor, je to veda písaná krvou. Po Titaniku prišiel prvý dohovor SOLAS, ktorý nám dal člny pre každého. Po skaze Doňa Pás ale Džúla sa zmenili pravidlá pre stabilitu a manažment posádok. Dnes, v roku 2026, sú naše lode technicky dokonalejšie než kedykoľvek predtým. Disponujeme satelitnou navigáciou, automatizovanými systémami varovania a sofistikovanými záchrannými modulmi. Ale aj tá najmodernejšia technológia sveta je len taká silná ako jej najslabší článok. A tým článkom zostáva človek. Nech sú tieto príbehy pre nás pripomienkou, že rešpekt k moru a zodpovednosť k ľudskému životu musia stáť vždy nad ziskom, rýchlosťou či politickou ideológiou.